Ceny nehnuteľností dnes majú najvyššiu cenovku v histórii Slovenska. Predbehli sme aj rekordný rok 2022, to znamená, kto predával v roku 2022 jar, ešte možno leto, tak dnešné ceny sú už vyššie ako v danej dobe. Nie je úplne horibilne, niekde je to v desiatkách eur na meter štvorcový, ale už sú vyššie. Čo to znamená pre kupujúcich? Ak kupovali nehnuteľnosť predtým, dajme tomu, za 100 000, dnes môže stať kľudne 130 000, ak predtým mali splátku 500, dnes majú splátku 550, 560. Úrokové sadzby nám neustále klesajú, bežná sadzba je 3,5, niektoré banky sa už dostávajú na 3,2, plus záleží od bonity. Samozrejme, niektorí klienti sa vedia dostať k hypotékám aj lacnejšie. Ceny nehnuteľností z dlhodobého hľadiska, môžeme si obrať od roku 2010, sa dnes predávajú za dvojnásobok. Novostavby napríklad vyšli hore kľudne o 70 a plus percent. Staršie byty, ktoré už boli na trhu predtým, o 115% a záleží to samozrejme od lokality k lokalite, od druhu bytu, výhľadu bytu, poschodia. Určiť cenu nehnuteľností je samozrejme alchýmia. Pre kupujúcich to znamená čo? Stále to isté, čo verklikujem už 18 rokov. Čím neskôr kúpite, tým kúpite nehnuteľnosť drahšie a celý ten časový úsek, ktorý ste boli napríklad v nájme, keď si zoberiem moju dobu v realitách, čo 18 rokov, tak 18 rokov ste platili nájom a nie svoju nehnuteľnosť. Kľudne ste ho mohli mať zaplatenú, zobrať si investične druhú, tretiu nehnuteľnosť, nemusíte mať tých nehnuteľností investičných 25, to už je pre vyšších investorov, ktorí sú naozaj dôslední s narábaním s financiami, ale keď si zoberete druhú, neskôr možno o 5, o 6 rokov, o 10 rokov, tretiu nehnuteľnosť, máte úplne krásne zabezpečený aj dôchodok. Pre viac takýchto rád a nezabudnite sledovať a nezabudnite chceme bývať.sk